ideme urobiť raziu do dobrovoľného hasičského zboru. Nedá sa to uhasiť. Máme problém. Tu naozaj horí. Musíte prísť ešte skôr, ako prídu ozajstní hasiči. Zoberu, ja to prestaň. Vyzerá ako bohužiaľ, inak je to Milan. Okamžite odstúpte od tej cisterny. A akcia! Poďte dovnútra, rýchlo, bijú sa, všetko mi tam porozbijajú. Kto sa bije? Však všetci, čo ich nepočuješ? Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.